Takže ajte všetci, dneska si tam u novej sérii. Tam tá séria sa mi veľmi nepodarila, lebo mi to nešlo tak. No. Bože, veď to nie je spravodlivé. On to úplne dobre urobil. Tiež si myslím. Ale už sa nudím hrať na panenky. Dobre, idem za rodičami. Prečo ste takí, nahnevaní? No, nič, presne. Čo si chcela? Nejdeme sa dať zahrať? No dobre, tiež. Dobre. Ideme. No, dobre. Dobre, poď. Počkaj, plus o tom. Karolína. Áno, mami. Áno, mama. Ideme. No. Bože, pardon, ja som zabudla, že ja toto vlastne dieťa nemám. Prepáčte mi. No. Nič sa nestalo, hej? No, takže práci izbu túto a zajtra je škola. Bože. A nebuď takáto. Ja ti jednu facnem. No dobre. Už sa nehnevaj. Dobre. Poď. A ideme do obchodu. Zase? Áno. No dobre. Jej. Bože, ja už idem. A môžem si zoberať plišáka? Áno, bež. Jej, tak kam ideme? Beriem si ťa. Ideme. Mami, kde je oco? No, išiel do roboty. A ty sa nepýtaj. Dobre. No. Ideme. Ups. Veľmi vtipné. A ty nepapuľuj, lebo ti jednu strelím. Už ma štveš. Ale nič ti nerobím, ty do mňa furt kričíš. Máš zaracha. Vypál do mnou. Bože, no idem. Teším sa a ja. Ups. No, takže dačo kúpime Uckovi na beh. Alebo nie, na čo? No, toto nie. Dobre, už ideme, nič sme nekúpili. No, už sme. No, spať. Je neskoro. Dobre. No, choďte hej.
Bože, nebuď drza. Čo si to povedal? Nič. A ty tiež spať, hej? Dobre. Dobre, idem. Dobre, dobrú noc, dobrú noc. Nie, dohora nie. Máme nový byt. Takže tu. No dobre, dobrú noc, dobrú noc. A ty tiež už. Bože, veď ma nechaj. Ty mi nerozkúza... Akože ty si furt iba drza. Akože, dobre, máš zaracha. Dávaj mi ten telefón. Nebudeš mať žiadny telefón. Ale mama. Máš 15. Do posiele. Už aj. Dobre. Ne. Musím ešte toto napraviť. Tak. Ahoj. Ahoj. Pár hodín neskôr. A čo to je ten telefon? To je Karolíny, nie? No, zobrala som jej. Prečo? No tak asi prečo bola drza. Nie, no dobre, idem spať? Môžeme. Ticho. Som tak unavená. Ja tiež. Dobrú noc, dobrú noc. Pôjde o noc neskôr. Zatiaľ u mami. Dobré ráno. Dobré ráno. Ja bežím do roboty, zase nestíham. Dobre, čau. Čau. No. Zase sa ponáhľam. Ako inak. Dobre. Stávaj. Škola. Prepáč, zabudla som. Sorry, zabudla som. Žiadne sorry, nehovor mi sorry. Dobre. A vieš, že budeš mať uniformu, ale... Takú tú uniformu mám mať. Že je viac cool toto. Dobre. Je to fajne. Super. Idem sa pretiesť do mojej najobľúbenejšej také košelky, ako keby. Poď. Idem sa hrať. Tu. Stávajme. Ty si hore. Som hore. No dobre. Do škôlky. Dobre. Čaute. Ahoj. Čau.
No dobre, a ty do škôlky. No poď. Už som tu. Konečne chvíľku pokoja. Part 2 v novom diele. Čaute!